je tam umiestnený objekt v novej mestskej palárne s pridruženými markovacími plochami, so samostatným viazom z komunikácie a v podstate s plochou, ktorá by bola možná využívať aj v letnom období ako exteriér. Celá tá hmota toho objektu vychádza v podstate z toho, že ide o kvádrat s plodorysými rozmerami 60x64 metrov a z toho, že v podstate ten pozemok je svahovitý v smere sever-juh. Takže v podstate tuto je to v podstate nakreslené, ako asi vznikla hmota toho objektu, aby bolo čo najefektívnejšie využitý aj terén, aj najefektívnejšie využité tie požiadavky, čo tá plavárne má, hlavne tú časť, ktorá je v suteréne, teda v prvom pozemnom podlaží, kde sú všetky tie technológie plavárne. Ďalší taký určujúci faktor, ktorý tam bol, bolo využitie aj nejakých iných zdrojov, hlavne tých nahraditeľných, takže v podstate objekt je riešený tak, aby bolo možné využívať priame svetlo, priame slnečné osvetlenie v rámci interiéru plavárne v najvyššej možnej miere, ale zase, aby v letnom období nebolo príliš na záťaž a ďalej využívanie kolektorov ako tepelných fotovoltaiky a v podstate tvár objektu umožňuje využitie prúdenia vzduchu, prírodného prúdenia vzduchu na odvetranie plaváne aj v pridružených priestorov. A v podstate celá plaváne je riešená ako väčšinou jednopodlažný objekt. Hej. V podstate na tom objekte sa nachádza vstupná hala, za vstupnou halou máme tam ako sa začína tá, v podstate celý objekt je rozdelený na také tri časti, je to zázemie v strede a potom hore nad tým sú rekreačné prevádzky a dole nad tým sú vodné plochy. Takže to v strede, v tej časti, ako je tá šica, nachádza do objektu, je tam hala, za halou sa nachádzajú šatne muži, ženy a ZTP. Šatne sú riešené takým systémom, že sú spoločné, ale sú tam v podstate prezentácie kabinky v tej šatni. Zo šatne sa smerom dole prechádza cez hygienu, čo sú záchody, sprchy do tej bazénovej časti. V bazénovej časti je navrhnutý bazén 25x12, to znači 6 dák. Potom je tam navrhnutá výrivka, je tam navrhnutý detský bazén a navrhnutý veľa starší bazén. Samostatnú časť tvorí v podstate tá rekreácia, to je na uvážení mesta. Je možné objekt realizovať aj bez toho, keby by to fungovalo len čisto ako plaváreň, ale takisto aj s tým, keby by tam boli ešte dve pridružené funkcie, to znači, že v jednej časti sa nachádza posilovňa a v druhej časti sa nachádza saunový spek. Sú to preváci, ktoré sú svojím riešením a svojou prevádzkou príbuzné k tomu bazénu, tej plavárni. Minimum toho objektu je riešené v podstate na druhom nadzemnom podlaží. Je to v podstate len v strede kancelária vedenia, šatne zamestnancov a hygiena zamestnancov. A všetky technológie sú v podstate umiestnené v podzemnom podlaží, ktoré je rámkou priamo prístupné aj z komunikácie, aby tam bolo možné v podstate zasiahnuť a robiť opravy tých dôležitých technológií, ktoré sú tam v tomto objekte. No a ešte poprosím posledný obrázok, v podstate v poslednom obrázku bude dokumentovaný rejs toho objektu, asi ako by mal vyzerať v tom prvotnom náhrade, kde je v podstate vidno, je v podstate vidno, že pod zemou sa nachádzajú tie technológie, tá časť, ktorá je prestrešená drevenými lepenými nosníkami, je tá bazénová a na druhej strane sú v podstate tie šatne a tá rekreačná funkcia.
sekcia. Celý objekt má zasávanú plochu 1600 metrov štvorcových a jeho kubatúra vychádza na 12 000 metrov kubických. Takže v podstate z toho potom vychádzajú aj určité dimenzie. Len na porovnanie, tento objekt je svojím plošným a objemovým stvárnením, ktorý teda je asi 70 až 80% z toho objektu, ktorý bol realizovaný pred štátom. Takže v podstate podľa toho je možné určiť si orientačnú cenu tohto objektu. Ďakujem. Ďakujem pekne.